Ahoj, já tě vítám u podcastu Go Global, ve kterém uslyšíš inspirativní rozhovory s těmi, co studují a pracují v zahraničí, protože našli odvahu vyrazit. Podcast vzniká za podpory agentury Čekas. Dnes tady mám hosty rovnou dva, a to slovenský pár Alici a Jergyho, kteří studují vysokou školu v Dánsku. Ahoj Ali, ahoj Jergy, moc vás vítám u nás v podcastu. Ahoj, děkujeme za pozvání. Moc děkuji, že tady jste. Já jsem se těšila moc na dnešní epizodu, protože pár jsem tady ještě neměla a myslím, že to bude zajímavé. Mohli byste se mi krátce představit na začátek a říct, kde se nacházíte, co studujete? Tak ja sa volám Jerguš, študujem Economics and Business Administration na Aarhuskej univerzite, vlastne Aarhus University v Herningu. A ja sa volám Alica a študujem Multimedia Design na Business Academy Aarhus v Aarhuse. Mě by zajímalo na začátek vlastně asi váš příběh i jako páru. Jak dlouho jste spolu a jak je to pro vás bylo se takhle rozhodnout jít do zahraničí společně? Tak sme spolu už skoro 3 roky a my sme boli vlastne aj spolužiaci na strednej škole, tak sme sa aj spoznali. A tým, že sme chodili na bilingválne gymnázium a tak sme vedeli, alebo tak sme asi smerovali tým smerom, že chceme ísť niekam do zahraničia a mali sme takýto spoločný cieľ, pretože keby sme takýto cieľ asi spoločne nemali, bolo by to asi oveľa ťažšie teraz. Ale tým, že sme tu prišli takto spolu, tak si aj dosť pomáhame a tak. Jo. Je tam určitě spousta výhod, to věřím, že člověk na to není sám. Ale měli jste tam i nějaké obavy, třeba nastaly třeba nějaké komplikace, protože vlastně člověk se musí zhodnout i ve spoustě věcech? No jediné komplikácie, ktoré asi boli to, že sme si museli nájsť školy, to, čo vlastne sme chceli osobitne sami študovať, tak sme museli nájsť mesta, v ktorých sa to dá študovať tie obidve veci, ktoré my sme vlastne chceli. Ano. Čiže to bola jediná taká komplikácia, lebo samostatne sme si asi mohli vybrať z viacerých škôl tu na v Dánsku, ale tým, že sme išli spolu, tak sme vlastne mali na výber iba z 2. Ale podarilo sa, takže... A bavili jste se o tom už hodně dopředu? Třeba věděli jste vždycky, že to je váš sen takhle studovat v zahraničí, nebo to přišlo náhle? Pre mňa osobne, ja si pamätám už na základnej škole, už keď som sa rozhodovala, na akú strednú pôjdem a som si povedala, že to bilingválne gymnázium možno bude pre mňa výhodou v budúcnosti a pamätám si, že som už mala myšlienky dokonca, že konkrétne aj do Dánska chcem ísť, že tento sen už u mňa pretrvával dosť dlho, čiže u mňa to bol naozaj takýto sen už dá sa povedať od malička a nakoniec sa mi to aj podarilo. No a ja asi tiež už dlhšie predtým, ako sme sa dali dokopy a ja som ešte mal, vlastne takto som bol rozhodnutý preto, lebo môj bratranec tu predtým študoval a tiež to tak ospevoval, že aké to je skvelé, tak určite som chcel ísť do zahraničia, nebol som si istý, či Dánsko, ale... A co byl ten hlavní důvod, že jste nechtěli zůstat na Slovensku? Tak určite forma vyučovania na Slovensku nám dosť nevyhovovala, pretože naozaj to aj tým, a možno to bolo aj tým, na akej škole sme boli, ale bolo to dosť náročné, naozaj, že sme nemali skoro vôbec ani čas na seba samých a naozaj sme sedeli za tými knihami a bolo to strašne veľa iba teórie a žiadna prax a to nás už nebavilo, lebo to sme mali v podstate celých 18-19 rokov našho života a chceli sme už niečo aj hands-on, nie iba sedieť za tými knihami a tlačiť do hlavy nekonečné množstvo informácií, ktoré sme v podstate ani nevyužili na konci toho všetkého. Čiže sme chceli vyskúšať určite niečo nové, iný štýl výučby, iný lifestyle v podstate. A navštívili sme to Dánsko už predtým, boli sme tu na výlet a proste veľmi sa nám tu páčilo, takže... A jak na to reagovalo vaše okolí? Protože mám pocit, že je už víc a víc běžné, že takhle chodíme studovat do zahraničí, ale přece jenom si dokážu představit, že třeba to není vždycky jednoduché pro rodinu. Tak jaké to bylo u vás? Tak z mojej strany moji rodičia ma stále vo všetkom podporovali, dá sa povedať, že aj v tomto prípade boli za mňa šťastní a fakt stáli za mnou pri každom kroku. Samozrejme, bolo tam aj to, že vlastne sa odsťahujem už, ako keby už na dlhšiu dobu budem sa musieť starať o seba, čiže bol tam aj trochu smútku,
ale vedeli, že idem si za niečím, kde sa budem mať lepšie, takže určite boli za mňa šťastní. No ja som to mal presne rovnako, čiže... Takže o to bylo asi jednodušší pro vás odjet, když jste měli tu podporu. Áno, určite. Jak vás napadlo, proč se vlastně vyhledali pomoc právě Čekas, když vlastně vy jste oba Slováci, tak jaká byla ta cesta k tomu? No vlastne, my sme asi na Čekas narazili úplne náhodne, lebo vedeli sme, že chceme ísť cez nejakú agentúru, lebo sme vedeli, že je tam toho veľa a že určite by sa nám tá pomoc zišla. A tak vlastne asi som iba googlila rôzne agentúry a potom som videla to, ako máte taký každoročný seminár, kde rozprávate o tých školách. No a my sme vlastne vedeli, že chceme ísť určite do Dánska, ale chceli sme mať aj nejaký backup, nejaký záložný plán. A to bolo Írsko, lebo Írsko ponúkalo tiež nejaké odbory, ktoré ako jediná krajina, na ktoré by sme ako mohli ísť spoločne tiež. A vy ako jediná agentúra ste ponúkali aj Dánsko, aj Írsko, čo napríklad v slovenských agentúrach väčšinou Írsko sa nevidí. Je tam väčšinou Dánsko, ale Írsko nie. Čiže takúto kombináciu bola iba u vás. A tak sme si prečítali rôzne recenzie a videli sme, že fakt je to taký osobný prístup ku každému zákazníkovi, takže sme si povedali, že to vyskúšame a naozaj to tak bolo. To rádi slyšíme. Jaký byl ten příjezd do Dánska? Vy jste vlastně říkali, že už jste v Dánsku předtím byli, ale vlastně když tam člověk přijede už fakt s těma kuframa a s tím pocitem, že se tam stěhuje, tak jaké byly ty první dny? No, tie prvé dni boli... Sme sa vlastne iba nasťahovávali, čiže proste bolo tu veľa roboty ohľadom či už toho bytu, alebo vybavovania papierov a takto. No ale neviem, my sme tu prišli už v lete, chceli sme tu prísť ešte pred začiatkom školy, nech si to tu akože trošku omrkneme. A podľa mňa aj to bolo veľmi dobre, že sme tu prišli už, neviem, ten mesiac necelý pred tým, ako nám začalo štúdium, lebo naozaj sme si mali čas proste tu už nie počas toho školského stresu ešte vybaviť tie veci, ktoré nám tu trebalo ohľadom toho života. A jak jste to měli s ubytováním? Jak dopředu jste si ho hledali a bylo to těžké si něco najít? Tak my sme si ubytovanie hľadali už dosť dopredu. Pamätám si, že už niekedy možno v decembri... No, tak pol roka určite. Pol roka dopredu určite. Niekedy v decembri už viem, že sme rozosielali prihlášky, pretože tu na to funguje takýmto štýlom, že existujú stránky, ktoré ponúkajú iba študentské ubytovanie. Čiže sú tomu prispôsobené ceny, sú tomu prispôsobené tie apartmány. Niektoré sú aj blízko pri školách, že čisto iba pre študentov sú tie apartmány a viem, že na niektorých sú dosť dlhé čakacie doby. Čiže my sme to chceli mať tak, aby sme boli safe, že naozaj ten apartmán dostaneme, pretože napríklad mám niektorých spolužiakov, ktorí sa museli ku niekomu prisťahovať najprv, keď tu prišli a až potom si hľadali vlastný byt, pretože nestihli ten deadline, kedy by mohli dostať ten byt. Čiže my sme to mali úplne v pohode, žijeme priamo v meste, čiže fakt super. Jsme to vystihli úplně. Takže máte byt jenom pro vás dva? Áno. A nakolik tam tak vyjde ten nájem? Tak my teraz platíme okolo 4100 dánskych korun, čo je okolo 4500 aj s energiami a to je okolo... To je okolo 600 eur, čo je okolo 15 000 korun českých. Áno. Jo. A vy vlastně teda bydlíte v tom Herningu. A ty ale studuješ v Aarhuse? Ano. Jak jste se taky rozhodovali, kde budete bydlet? Protože ty dvě města jsou od sebe vzdálené nějakých 80 kilometrů, pokud se nepletu. Takže je to celkem vlastně dálka. Tak bylo vám od začátku jasné, že budete bydlet v Herningu? No, my sme mali tie prihlášky aj na školy v tom Aarhuse, aj tu v Herningu. No a tak nejak sme verili, že sa dostaneme do jedného mesta obaja. No ale vyšlo to tak, že dostali sme sa vlastne jeden tu a druhý tam, takže museli sme sa vlastne rozhodnúť, kde budeme žiť, ale mali sme
herning ako priority, ako mali sme to prvé na tom liste, lebo tu na to funguje takto, že ak vás príjmú na prvú školu na tom liste, tak na druhú už vás ako keby ani nezvažujú, ak to ten človek neodmietne. No a keďže sme mali herning ako priority, tak sme vlastne aj tu viac hľadali to bývanie. No a už sme tu vlastne mali potvrdený aj ten byt ešte pred tým, ako sme vedeli, že či nás prijali. Áno, aj tak rozhodli sme sa, že budeme bývať v Herningu, pretože je to menšie mesto, čiže je to lacnejšie, čiže na začiatok je to úplne ideálne na rozbeh a vedela som, že existujú rôzne vychytávky pre študentov, ktorí cestujú, napríklad ja cestujem za školou, čiže mám dosť veľký discount na dopravu, existujú tu rôzne, proste necítila som sa nejako, že mi niečo ušlo, že nevadí mi to cestovanie, nie je to až tak dlho. Počas toho cestovania si môžem robiť nejakú prácu do školy, čiže je to úplne super, ale toto leto sa chceme presťahovať už do Aarhusu, pretože už je to také väčšie, je to také viac študentské mesto, čiže v lete sa budeme sťahovať do Aarhusu. Uh-huh. A ty, jak dlouho ti teda trvá cesta do té školy a čím jezdíš? Ja jazdím vlakom a trvá mi jedna cesta hodinu 10 minút. Uh-huh. Jo, to se dá. A v tom Aarhusu už máte ubytovanie najíte? No práve sme sa, neviem, týždeň dozadu sme sa prihlasovali, teda tiež dávame tomu tak pol rok dopredu, aby sme vychytali nejaký dobrý byt, takže už iba čakáme na ponuky. Takže to bude, jak jste říkali, větší město, takže asi i víc si trošku užijete nějaké kultury. Áno, určite. Nočního života. Mě teďka zajímalo víc o vaší škole. Jaké byly přihlášky? Jak to probíhalo? Tak na mojej škole, teda na Business Academy Aarhus berú, alebo aj v Dánsku celkovo berú hlavne ohľad nie ani na maturitné vysvedčenie, ale na to, ako celkovo známky ste mali cez celú strednú školu. Čiže tam fakt záleží na tom, aby fakt ste boli poctivý žiak počas strednej. A na mojej škole plus okrem známok ešte chceli 5-minútové video, kde prezentujeme nejaké 3 kreatívne práce, mohlo to byť naozaj hocičo. Ja som ukázala jednu ilustráciu, ktorú som vytvorila v Adobe Illustratore, potom jedno taký travel video, kde sme boli v Kodani teda na výlet a potom som ukázala, ako som ušila, teda nadizajnovala a ušila sveter, čiže fakt tam bolo strašne veľa rôznych vecí, čiže úplne hocičo kreatívne ste mohli ukázať a na báze toho vás zobrali. No a na moju univerzitu, teda Aarhus University, tak tiež takisto sa bral hlavne ten priemer známok zo strednej školy, koncoročných vysvedčení. No a ku tomu ešte tuším, že aj ty si mala certifikát z angličtiny, sme museli mať. U mňa to teda bol iba TOEFL, ale TOEFL. Ale Alica mala toho viac na výber. Tam tuším bol aj Cambridge, aj Oxford. Oxford, hej. No a ja som ešte potreboval mať nejaký určitý počet hodín, ktoré som ako keby mal na strednej škole. A u mňa to teda bola matematika, občianska náuka a tuším, že tam bolo aj optimál ako optional ekonomia. Jo. Tyjo, to jsem ještě neslyšela, že by někde právě takhle brali známky z průběhu už té střední, že vždycky jsem si právě říkala, že na ty známky se nikdo dívat nebude. A teďka, když jdete do Dánska, no. Takže pokud to poslouchá někdo, kdo je teď na střední, tak snažte se. Jo. Jste spokojení na škole? Jak vás to třeba překvapilo, ten kampus? Jak vám to sedí obecně? Tak ja osobne som veľmi spokojný. Ten kampus je trošku tak oddelený od mesta, čiže naozaj tam, kde mám školu, je tam ešte jedna univerzita, druhá, ktorá je tiež pre internationals. A vlastne sú tam tie dve univerzity, sú tam bývania, čiže naozaj, ak sa nachádzam na tej škole, je to celé proste také malé študentské mestečko. A so školou som veľmi spokojný, ja sa vôbec nemám na čo sťažovať, proste naozaj je to. Máme tam tú teóriu, ale je to tiež zamerané viac na tie projekty, snažia sa nás tak proste nám otvoriť myseľ a sami, aby sme rozmýšľali nad tým, čo robíme, aby to naozaj nebolo iba o tom biflení a
No, to je asi tak. Áno, u mňa to je úplne rovnako. Kampus naozaj moderné vybavenie, až sa týka, aj to musím spomenúť. Napríklad taká vec, čo ma prekvapila, alebo teda zaskočila, keď sme tu prišli, že tu sú toalety, ktoré nie sú rozdelené podľa pohlavia, čiže nikde, všade sú toalety napríklad pre mužov aj pre ženy. A áno, tak, alebo čo sa mne páči, že učiteľov teda oslovujeme prvým menom, sú veľmi priateľskí, naozaj nie je tam žiadna autorita, sme si úplne rovní. A takisto my teda na mojej škole teda vôbec skoro žiadna teória nie je. A je to hlavne teda zamerané na projekty. Naozaj aj to sa mi páči na Dánsku, že nikto na vás netlačí, aby ste sa učili. Nikto na vás netlačí, alebo nevyhráža sa vám zlou známkou, alebo niečím. Naozaj to je tak, že pokiaľ chceš, tak sa to naučíš sám. Pokiaľ nechceš, je to tvoja vina, alebo je to na teba a naozaj oni robia všetko, čo môžu, ale už je to na tebe, či ty spravíš ten ďalší krok, aby si sa zlepšoval stále viac a viac. Mm-hmm. Jo, myslím si, že takhle v zahraničí ten systém je často právě takový, že spíš se vás snaží motivovat, aby vy jste se to fakt chtěli naučit, což si myslím, že je mnohem efektivnější, než právě sedět tolik hodin u lavice. Ano, určitě. A jak jsou náročné vaše rozvrhy? Kolik dní v týdnu chodíte do školy? No ja osobne záleží od semestra, každý semester mal som to inak, ale 3 až 4 dní do týždňa sa chodí do školy s tým, že máme to rozdelené, máme 3 až 4 vlastne predmety do semestra s tým, že sú rozdelené na tie samotné hodiny a potom máme tutoriály, ktoré sú vlastne s tutormi, ktorí sú stále žiaci na tej škole, ale mali nejaký veľmi dobrý prospech v tom predmete, tak vlastne pomáhajú tým študentom v nižších semestroch, či už s príkladmi alebo s teóriou. Je to tiež také, sme rozdelení na menšie skupinky, čiže je to také osobnejšie. No a záleží, niekedy idem do školy na 2 hodiny, niekedy som tam 5-6 hodín, ale 3-4 dní do týždňa. Proste stále je 1-2 dní počas toho pracovného týždňa sú voľné, lebo oni vedia, že my sme študenti a hlavne tí zo zahraničia, ktorí musíme pracovať, aby sme mali to štipendium. Čiže stále proste tam nechajú ten čas na to, aby sme aj mohli ísť do tej práce, aby sme mali čas na to. Mm-hmm. Ty tutoriály, to zní hodně zajímavé. To si můžeš takhle jako zabukovat tutoriál, když potřebuješ něčím pomoct? Máme to automaticky v rozvrhu. My sme okolo, 70 ľudí v triede a tie tutoriály máme rozdelené na pol. A neviem, či tie skupiny ich majú práve v rovnakom čase, ale normálne máme v týždennom rozvrhu máme každý týždeň jeden tutoriál. To je super. A ty, Ali? Tak u mňa to je skôr také viac striktnejšie, ale samozrejme nie až tak ako na strednej škole, ale dosť sa to podobá tomu rozvrhu, že napríklad predtým, než začneme pracovať na nejakom projekte, tak máme hodiny, kde nám to vysvetlia a je to dosť také fixné, čiže môže sa stať napríklad, že celý týždeň od pondelka do piatku máme hodiny, stále nám začína o 8 ráno a končí teda o 8:30 a končí o 14:00. Čiže stále, pokiaľ máme teda naozaj hodinu, tak je to stále v tomto časovom rozmedzi. Ale samozrejme tých hodín nie je veľa, pretože skôr teda máme tie projekty a keď máme tie projekty, tak to naozaj sa stretneme so svojou skupinou, nemusíme ani ísť do školy, môžeme ísť kľudne niekam do kaviarne a pracujeme iba na tom projekte. A teda na mojom, to čo študujem ja, sú tam 3 predmety a teda áno, každý má iného učiteľa a áno, čiže tak je to u mňa viac fixnejšie ako možno na Jurgušovej škole, ale stále sa to dá zvládnuť. Mm-hmm. A zkouškové, jak tam probíhá? No u mňa je to tak, že my vlastne ten zimný semester, ktorý trvá od septembra do januára, tak tie hodiny končia začiatkom decembra. Čiže my od začiatku decembra do konca januára vlastne už nemáme žiadne hodiny, máme 2 mesiace ako keby voľno a to je to skúškové. A máme tam naozaj tie 3 skúšky, alebo 4, podľa toho, koľko máme tých predmetov v danom semestri. A počas toho semestra nie sú žiadne testy, nie sú žiadne započty, nič. A naozaj
tá finálna známka je čisto iba z tých skúšok. Čiže no, takto nejak to prebieha. Máme aj písomnú formu, aj ústnu, to už tiež záleží od toho predmetu. Mhm. No a u nás teda na mojej škole to nie sú ústne skúšky, dá sa povedať, z teórie vôbec, ale existujú ústne obhajoby, ale väčšinou stále každý projekt pozostáva, teda každá skúška pozostáva z projektu, na ktorom robíš buď sám, alebo v skupine, ktorú si vybereš ty, alebo ktorá bola tebe priradená. Na tomto projekte pracuješ, dajme tomu, mesiac. A potom sú dva typy teda skúšiek, buď iba odovzdáš ten projekt a z toho dostaneš známku, alebo potom ešte existujú ústne obhajoby, ale tie obhajoby sú iba z toho projektu. Čiže ty, pokiaľ si na tom projekte pracoval fakt, že poctivo celý ten mesiac, tak ani sa nemusíš pripravovať, pretože väčšinou tie otázky budeš vedieť. Tí učitelia sami povedali teda nám, že tam nie sú preto, aby sa snažili nejako nachytať, ale naozaj, aby iba vedeli, a videli, že my tomu rozumieme a že fakt sme na tom pracovali. A ešte ja dodám, že naozaj na tých skúškach sú naozaj, tí učitelia sú takí nápomocní, že sa zasekneš, alebo proste, neviem, vypadne ti niečo, tak naozaj nie sú takí, že Ježiš proste, že si sa nič nenaučil, ale sú naozaj takí, že sa snažia naviesť ku tej správnej odpovedi. Mhm. Ale na jakých projektech třeba pracovala teďka přes zkoušku? Tak napríklad teraz poslednú skúšku mali sme vytvoriť nejakú aplikáciu, ktorá by pomohla s nejakým každodenným struggle, ktorý ľudia môžu mať. Napríklad ja som vytvorila aplikáciu na upratovanie, pretože vieme, že niektorí ľudia majú problém s upratovaním, takže som sa to snažila spraviť takou hravou formou. Mali sme tam aj zakomponovať nejaké také reward systém, aby ľudia, tak ako napríklad na Duolingu, keď máte streak alebo niečo také, takou hravou formou, aby naozaj ľudia používali tú aplikáciu, aby to nebolo ďalšie. Ale chcela by som spomenúť aj ohľadom projektov, teda, že spolupracujeme aj s... Napríklad to bol minulý semester, konečný projekt semestrálny, kde sme spolupracovali s jedným second handom, alebo teda vintage obchodom v Aarhuse. Normálne sme pracovali s nimi, s tými majiteľmi a vytvorili sme pre nich web stránku. Čiže naozaj tam máme aj klientov reálnych a aj s nimi pracujeme. Čiže je to fakt naozaj také ako v reálnom živote, ako keby už naozaj pracuješ a tak to robíš. Mhm. To je super, že to má ten přesah a že už i takhle získáš kontakty. Áno. Super. A jinak ještě, co se týče nějakých aktivit třeba v rámci školy, nějakých školních kroužků, klubů, jsou tam takové možnosti? Ja si myslím teda, že v Dánsku, alebo aspoň my o tom nevieme, ale asi toto ani nie je až také ako u nás, že sú nejaké krúžky, lebo vôbec som to nezachytila, aby sa niekde to dalo prihlásiť. Ja myslím, že na našej škole som niečo také videl, ale silne pochybujem, že tam chodí proste veľa ľudí, alebo je to skôr také, no nie je to tu veľmi rozsiahle, čo sa týka tých kružkov. Nepoužíva sa to tu veľmi. A co se týče kamarádů, tak bylo to v pohodě takhle se tam seznámit a našli jste si tam nejakú fajn partu? No určite áno, keďže naozaj sme v tej triede boli vlastne všetci, ktorí sme tu prišli, tak 90% ľudí, ktorí tu prišli, naozaj prišli sami. Čiže chceli si aj proste nájsť tých kamarátov, čím skôr, ak by som to tak povedal. A určite to nebolo náročné, či už v tej škole, alebo ak si už teda ten človek nájde prácu, tak aj v tej práci proste väčšinou pracuješ s inými internationals, takže tiež tam proste máme dobrý kolektív aj v práci, máme dobrý kolektív v triede. A tu na Herningu aspoň, teda predpokladám, že aj v Aarhuse, ale tu je extrémne veľa Slovákov a Čechov. Čiže máme tu aj takú komunitu, že naozaj iba Slováci a Česi. Áno, a ešte by som chcela spomenúť, že existujú také organizácie, ktoré sa volajú Student Houses a oni fakt sa snažia aj každý týždeň vytvoriť nejakú akciu, ktorá je pre týchto študentov, kde sa môžu stretnúť, čiže fakt
fakt, fakt máš milión možností, ako si nájsť tých kamarátov, pretože naozaj sa ti snažia pomôcť aj týmto spôsobom, že združujú všetkých tých internationals a fakt, že sa môžete stretávať každý týždeň. Super. To potom nahradí, jak jsi říkal, že tam není moc těch kroužků a tak pak tam jsou asi jiné aktivity. A ten váš obor je vyučovaný v angličtině a potom i v dánštině? Je to rozdělené? Áno. Takisto na mojej škole. Takže tam máte asi z hodně zemí lidi, že? Spolužáky. No väčšinou ako z Európskej únie, lebo tým, že to štúdium tu je zadarmo, ak je človek z Európskej únie, takže mimo Európskej únie ich tu nie je veľa tých ľudí, ale stále sa nájdú. Zopár. Takže za školné neplatí, tam se dá vyřídit teda nějaký grant, nebo jak to taky probíhá, jaké tam jsou podmínky pro to získání toho? Školné, prihlásiť sa na školu a študovať je úplne zadarmo, to nie je podmienené vôbec ničím, iba to, že aby si pochádzal z Európskej únie, ale pokiaľ chceš teda grant alebo nejakú peňažnú pomoc, tak to je podmienené tým, že musíš pracovať do týždňa 10 až 12 hodín. Čiže to je úplne splniteľné, nie je to vôbec nejaká zložitá podmienka a ten grant je okolo 800 eur alebo teda 6000 dánskych korún, čo je úplne super, dá sa aj z toho grantu odložiť, že nie je to tak, aby si zaplatil byt, zaplatil jedlo a nič neostalo. Naozaj my si tiež odkladáme z toho grantu alebo z našej výplaty, čiže úplne super, fakt sa to dá vyžiť. Chcú, aby študenti sa fakt sústredili na to štúdium a nie, aby pracovali, študovali a naozaj nemali žiaden voľný čas. Fakt je to tu prispôsobené tým študentom a aby sa mali čo najlepšie, pretože asi oni sú budúcnosť tejto krajiny, čiže takto to chcú mať. To zní super. Takže vy oba jste si práci našli a ten grant máte? No, my sme vlastne si začali hľadať prácu, až keď sme si vybavili všetky papiere, čo trvalo tak mesiac, dva, povedzme, odkedy sme tu prišli. No a to sme urobili chybu, lebo vlastne väčšina tých ľudí si ju začali hľadať už predtým, ako mali vybavené papiere a väčšina tých vlastne zamestnávateľov aj ak vedia, že práve ste tu prišli a že idete si vybavovať tie papiere, tak už vás zamestnajú predtým, lebo je tu 30-dňová skúšobná lehota, na ktorú ani nemusíte mať zmluvu. Ale my sme si ju začali hľadať trošku neskôr, čiže nám to trvalo. No my sme tu prišli v auguste a ja som si našiel prácu v januári. Čiže boli sme, 4 mesiace proste bez nejakých príjmov, ale bolo to zvládnutelné. Áno, ale určite by som teda odporúčila tým, ktorí tu chcú ísť, aby prišli tak, že mali niečo našetrené alebo mali niečo v zásobe, pretože môže sa stať, poznám ľudí napríklad, ktorí si hneď našli prácu z mojich spolužiakov, ale poznám napríklad tak ako my, že to trvalo dlhšie, lebo príde ten nával študentov a všetci si chcú nájsť tú prácu, čiže je to zložitejšie. Čiže buď prísť skôr a hľadať si ju skôr, alebo potom byť pripravený na to, že naozaj budete musieť siahnuť do tej železnej zásoby a platiť z nejakých našetrených peňazí. A kde pracujete? No ja pracujem v pizzerke, donášam vlastne pizzu na aute. Áno, a ja momentálne nepracujem, ale mala som už 2 práce, teda pracovala som aj naraz tieto 2 práce a jedna bola ako v takej veľkej cleaning company a to som po veľkých eventoch pracovala, ale to bola veľmi náročná práca, som pracovala v noci, niekedy aj do 4:00, 6:00 rána. A potom druhá práca bola v reštaurácii, normálne som bola čašnička, čiže vôbec ani nevadilo, že som nerozprávala po dánsky, normálne po anglicky, každý tu vie po anglicky, či už starí alebo mladí ľudia. A áno, v tej reštaurácii som bola moja čašnička. A kolik hodin týdne tak pracujete? Tak podmienka je tých 10-12, aby sme dostali grant, ale samozrejme asi aj viac, nie ty? No, stane sa, že pracujem 8, ale stane sa, že pracujem aj tých 15 až 20, čiže oni potom sa na to nepozerajú tak, že musíte mať tých 10 až 12, lebo to ani nemajú ako zistiť, ale naozaj sa to potom pozerá podľa tej výplatnej pásky mesačnej, na ktorej vlastne píše koľko hodín za mesiac. Čiže kedy ako, ale okolo tých 12 v priemere na týždeň.
Super. A jak vám teda sedí Dánsko jako takové celkově? Už teďka trošku i s těma zkušenostmi, co máte. Ta země vlastně i třeba ta kultura. No ja si osobne myslím, že sme si tu obidvaja veľmi zvykli na to a extrémne sa nám tu páči a akože tak, ako sme sa rozprávali, tak by sme tu možno chceli aj zostať žiť po doštudovaní. Ale co? Áno, súhlasím. A tí ľudia fakt, aj keď sú možno takí na oko, teda ktorí akí, ale väčšinou o Dánoch sa hovorí, že sú takí chladnejší a nepripustia si veľmi cudzích ľudí k telu, tak už keď na to príde, tak naozaj sú nápomocní. Aj to, že vedia po anglicky, fakt máte taký pocit, že patríte do tej komunity alebo patríte do toho ich priestoru. Sú takí veľmi welcoming naozaj pre všetkých ľudí. Nestretli sme sa s nikým, aby mal problém, že nevieme po dánsky, alebo... Naozaj, či už 10-ročné deti už sa mi stalo, alebo 80-roční ľudia, všetci vedia po anglicky. Nepoviem všetci, ale naozaj tých 90-95% ľudí tu vie po anglicky. A možno, čo je také najhoršie, teda je to počasie, ktoré sa tak vraví o Dánsku, teda, že to počasie je tu naozaj zlé, alebo tak je to naozaj pravda, aj teraz napríklad prší už od rána a už to máme tak, že už niekedy si ten dážď ani nevšímame, niekedy na Slovensku, keby začalo kropiť, tak by sme hneď vyťahovali dáždníky a teraz ideme niekedy na prechádzku, keď kropí, už naozaj fakt nikto tu, ani dáždníky tu, ani vidíte prejde na ulici, pretože už je to také súčasťou toho života, že naozaj je to zlé počasie a už na to zvykli tí ľudia. A protestovali jste i nějakou třeba část Dánska, jezdíte tam někde do přírody nebo na výlety? No, čo sa týka tých veľkých miest, tak myslím, že už máme väčšinu prejdených, lebo stále proste nechce sa nám sedieť doma, tak niekde vybehneme. Ale už sme boli aj na tých, napríklad na najsevernejšom bode Dánska v Skagene, čo je taká maličká dedinka. Boli sme proste tu na okolitých plážach. Áno, treba povedať, že z každého bodu Dánska netrvá viac ako hodinu, aby ste sa dostali k moru. Čiže my bývame úplne v strede, ale naozaj máme to fakt hodinu od každého, od mora. Čiže naozaj sme prešli aj tie pláže, máme to blízko všetko. A áno, je tu pekná aj príroda, ale aj všetky tie dánske mestá vlastne sú také rovnaké. Naozaj, že nie je možno Kodaň je taká, že je špecifická napríklad tými farebnými domčekami, ale naozaj, keď sme prešli aj tie veľké mestá, tak úplne sú na rovnakej báze postavené. Naozaj také tehelné alebo kamenné staršie námestia, také domčeky dookola a naozaj nie je tu nič až také vidieť. Nechcem to tak povedať, samozrejme, že nie je tu nič vidieť, ale je to veľmi podobné, čiže naozaj cítite a viete, že ste v Dánsku. Áno. A hlavne Dánsko je ešte menšie rozlohou ako Slovensko, takže hoci kde, hoci kedy, proste naozaj sa dá ísť. A doprava taky v pohodě, všechno takhle spoje. Áno. No až na tie ceny dopravy je to úplne všetko v pohode, lebo vlastne či už vlaky alebo autobusy tu sú celkom drahé. Ale sú aj na to spôsoby, ako získať tie zľavy, ale tak, čiže... Jezdit na černo. A je tam třeba něco, co vám ze Slovenska chybí? Jedlo. Ja niekedy som proste na to ani nemyslela, že by mi to chýbalo, fakt, ale naozaj teraz, keď ideme domov, cestujeme, tak píšeme našim mamkám zoznam, že čo chceme jesť, čo nám tu chýba. Čiže určite jedlo a niektoré potraviny. No a asi taká klasická odpoveď rodina a kamaráti. No, určite. Máte dostatek času i přes školu třeba právě lítat domů? Stále sa to dá urobiť, že väčšinou chodíme koľko, tak 3-krát? 3-krát do roka možno prídeme. Ako toho času na to chodenie domov je viac, ale my ako nechodíme veľmi domov. Takže... Voláme si často s rodičmi, že to nie je tak, že by sme museli teraz často lietať domov. Radšej možno ideme na nejaký iný výlet, alebo aj rodičia chodia za nami. Určite boli viackrát už tu, čiže takto sa navštevujeme navzájom. A tak vy tam vypadáte spokojně, že už si tam budujete takový svůj domov ještě, jak se tam spolu.
takže úplně rozumím, že 3krát do roka. Prvá volna migrantov. Tak jo, já mám teďka na vás ještě 3 takové random otázky. A budu chtít rychlé odpověď. Tak možná třeba koho z vás první napadne odpověď, tak můžete odpovědět. Tak první, kdybyste měli popsat Dánsko jedním slovem, jaké by to bylo a proč? Hygge. Hygge. Áno, to znamená teda po dánsky, to je taký... Čo to znamená? Taký pokoj na duši, pokoj domova. Áno, taký proste, že to nemá nejaký presný preklad, ale ako keby sa to dalo preložiť do nejakej frázy, tak to by bolo presne to, že vonku prší, je zima, zabalíte sa do deky, dáte si sviečky, čaj, nejakú dobrú knihu alebo film a to je proste pocit hygge. Tým, že je také počasie vonku, tak to Dani takto radi robia často. Mm-hmm. Super, jak jste se shodli, to nám dokazuje, že je to pravda. Jedna věc, kterou jste si oblíbili v Dánsku a rádi byste ji přinesli na Slovensko? Proste školstvo. Určite to školstvo. Proste to školstvo na Slovensku je podľa mňa hrozne nastavené. A ak by mám naozaj jednu vec preniesť, tak to bude to školstvo. Áno, a ešte ja by som chcela dodať, že možno aj to, že aj to sa mi páči na Dánsku, že tí ľudia sa nikam neponáhľajú. Naozaj, že žijú si ten svoj taký život, ale pomaly. Naozaj tu nie často nikto nikomu nezávidí, naozaj, lebo tí ľudia majú rovnaké príležitosti, čiže naozaj je to taký pomalší, pokojný život a to sa mne páči, tak aj to by som ja rada možno priniesla na Slovensko. Mm-hmm. Co si myslíte, že je pro Dány stejně důležitá věc jako pro Čechy pivo? Pivo. Pro Čechy pivo, pro Slováky neviem, sír? Ale Dáni tiež pijú pivo. No, oni sú tiež pivná krajina. Naozaj, že tu je to je tá kultúra, že v piatok o 12. už sa všade končí v práci a naozaj vidíte tých Dánov s pivom už o 12. My bývame na takej hlavnej ulici a naozaj, keď idem niekedy zo školy, tak už je to tam plné Dánov, ktorí pijú pivo. Ja mám pocit, že po obede o tej 1:00, 2:00 je tu viac ľudí v meste ako proste večer o 8:00, 9:00. Takže... Mm-hmm. Takže oprávněně se říká pije jako Dán? Áno, určite. Super, děkuji za vaše odpovědi. A ještě nakonec bych vám chtěla dát prostor třeba dát nějakou message lidem, kteří přemýšlí nad studiem v zahraničí nebo přímo konkrétně Dánskem, tak možná třeba nějaká motivace. Tak určite neváhajte a naozaj choďte do toho, aj keď ste sami, aj keď nie ste tak ako my spolu, ale naozaj ak ste sami a bojíte sa toho, tak určite do toho choďte, pretože nemáte naozaj nič stratiť a stále, ak by vám to nevyhovovalo, stále môžete ísť, ale podľa mňa naozaj budete ľutovať potom to, že ste to neskúsili, pretože je to naozaj zážitok, ktorý nemá hocikto. Naozaj väčšina ľudí, ktorých ja poznám, teda ostali na Slovensku na školách a naozaj keď sa rozprávame, tak tiež pozerajú s otvorenými ústami to, čo im ja rozprávam, že naozaj sú z toho takí proste sú očarení z toho, takisto aj keď tu nie sú. Takže ja to určite odporúčam. Z toho všetkého, čo sme povedali, tak naozaj mňa osobne by to presvedčilo, aj pretože je to fakt super. Príďte, čakáme tu na vás. Áno. Naozaj, keby niekto potreboval pomoc, tak určite môžete zanechať na nás nejaký kontakt a radi vám pomôžeme úplne s hocičím. Super, tak jo, to je skvělé. Tak já už jsem na cestě, jdu vás navštívit. To super. Tak já vám moc děkuju za vaše sdílení. Bylo to moc inspirativní a pozitivní, což je super. Já vám přeju, ať se vám daří a užijte si zbytek tohoto školního roku. Ďakujeme pekne. Napodobne.